Čaute ľudia, vítam vás pri dnešnom videu a v dnešnom videu sa budeme proste rozprávať o nejakej téme. Ako vidíte v pozadí beží Skywars, inak by som chcela povedať, že na konci proste uvidíte nejakú hru, kde som dala tiež úvod, pretože som bola v tom, že to bude úvod videa, no bohužiaľ, tak som sa zakoktala úplne. Proste ja keď hrám, nedokážem sa sústrediť na proste rozprávanie. OK, pri streamovaní hej, ale pri natáčaní proste ja to nedokážem. Rozmýšľam nad jednou témou. Nemám pripravený scenár, všetko hovorím proste ako teraz aj z hlavy, takže proste keď povie nejakú blbosť, tak si neviem spomínať, čo som vlastne povedal, idem zase celé video od začiatku a dokola a môžem sa opakovať a mňa to potom v tom streamu nebaví striať, takže sa tu proste porozprávame, takto ja to budem dabovať teraz, ale na konci uvidíte jednu hru, pričom mi začal úplne neviem prečo proste tak mikrologovať Minecraft, ale vyhrala som to proste, pretože tieto hry mi absolútne nešli, ale o to nejde, ideme sa rozprávať. Takže ako prvá vec, či funguje ten EduPage test hack. Chcem ešte povedať, že mi je úplne jedno, či mi dajú teraz ban na Discorde za to, že poviem pravdu a poviem, ako to presne je ten a ako to proste funguje ten ich test EduPage hack, alebo jak by som to povedala, proste ten EduPage hack, ako funguje, je mi úplne jedno, či dostajem ban, naozaj mi to je jedno, pretože mne ide o to, ste videli proste pravdu, ale či si srandu nebudem robiť. Ešte by som chcela podotknúť, že môžete dať odber na tento kanál plus like a zvonček, lebo ma to podporí a poďme na video. Takže ako prvé, EduPage test hack, či funguje? Áno, funguje aj nefunguje. Napríklad môjmu kamarátovi, keď písal písomku, jemu to fungovalo. Ja neviem, prečo mne to nefunguje proste celkovo. Mne to, ja som zapla test a mne to síce áno, dalo nejaké odpovede, ale nie úplne na všetko. Takže asi tak nejako proste, ja som napísala písomku na 100%, s tým testom by som to napísala tak na 50%. Jo. Takže by som iba chcela povedať, že nespoliehajte sa na to na 100%, skôr by som ten test hack použila iba na to, keď naozaj nevieš tú jednu danú otázku, vtedy ho použiješ, pretože možno vtedy to typne dobre, ale je možné, že možno ty keď to typneš, tak to typneš lepšie než ten bot, pretože ja si myslím, že to iba typuje, lebo všetky otázky mi napísalo, že ich nevie a že mám sa ohlásiť na Discorde, alebo niečo také, proste mi to tam napísalo, teraz nemám z toho screen, ale proste ja vám to klamať nebudem, jo? Takže by som iba to chcela povedať, že mne to proste nefunguje. Nefungovalo mi to na môj test, takže asi tak. Druhá vec, ktorú by som chcela rozobrať, je to, že tieto témy, čo prvá bola samozrejme ten EduPage test hack, ale teraz ako sa rozprávame proste, ako to ja verím, tento content alebo tak. Som strašne inšpirovaná Davíkom, keby nepoznáte Davíka, nie je Davy God, ale Davík. Ma inšpiroval tiež k tejto tvorbe, baví ma to proste od neho pozerať len, alebo tá počúvať skôr, pretože ja v pohodičke si hrám Minecraft, alebo proste nejakú inú hru, proste kde hrať single player, kde sa nemusíte tak sústrediť, alebo keď hráme aj multiplayer hru, tak ja neviem, mne to proste padne takto dobre, buď podcasty, alebo proste keď niekto takto rozpráva len tak, mi to proste tak padne, je to úplne super, len tak vypočuť si toho daného človeka a pritom si hrať hru. A keď ten človek má napríklad v pohode hlas, že to dá sa aj počúvať, tak mi to vôbec nevadí si to púšťať do pozadia a vlastne pozerám celý, počúvam celý čas, dá sa povedať taký, aký by podcast a k tomu si hrám hru. Je to úplne super na odreagovanie a strašne ma ten content baví, tak preto som sa rozhodla to robiť aj ja, pretože ma to proste baví. Jo? A možno niektorí z vás to tiež baví. Nehovorím, ako som hovoril aj v tom minulom videu, ostatné videá budú aj nové videá, budú proste aj iné hry, nebude len Minecraft, ale povedal som si, že toto je jedna z vecí, ktorá ma strašne moc baví a chcem proste na svoj kanál ju dávať. OK? Toto rozprávanie s divákmi. Takže asi tak nejako. Môžeme ísť na ďalšiu a to je vlastne aj posledná tretia téma a potom uvidíte tú hru, ako som hovorila, okay? OK? A tretieho zároveň poslednou témou je, že by som chcela robiť proste anglický content. Normálne rozprávam v angličtine, angličtinu sa učím, ja viem, že moja angličtina nie je nejaká dokonalá, to aj ja sama a ty, čo ste boli na streamoch, viete to aj vy. Ale učím sa, snažím sa a najlepšie je pre to, aby ste sa naučili alebo precvičali si angličtinu, keď s tým jazykom hovoríte. Vtedy sa naučíte oveľa lepšie anglicky a keď náhodou snažíte sa furt hovoriť po anglicky a náhodou niečo zabudnete alebo neviete to slovo, napíšete si proste do slovníku alebo napíšete si možno cez prekladač, to je taký preklad, no ale pomôže tiež a naučíte sa rovno vlastne aj to slovo. Chcem iba povedať, že jak pozerávam tých vlastne zahraničných, pozerám konkrétne Dreama a Tommyho a George Not Found. Oni sú asi takí jediní, ktorí ma fakt bavia od nich pozerať videá, takže to by bolo asi všetko, iba by som chcela povedať, že proste angličtina sa najlepšie učí, keď s tým jazykom proste ste v kontakte, dá sa povedať, že proste používate, preto ja teraz v poslednej dobe pozerám proste tých zahraničných, fakt mi to pomáha veľmi moc.
Takže tak. No, a odporúčam to aj vám pozerávať týchto zahraničných, pretože vám to fakt môže pomôcť zlepšiť sa v angličtine. Ale čo mám v pláne taký content, tak tiež mám v pláne proste buď rozprávať alebo robiť content typu, že budem proste hrať Minecraft, budeme to komentovať, budeme hrať možno Skyboxy a budem to komentovať v angličtine. Samozrejme, predtým ako budem komentovať, sa naučím nejako anglicky a keď náhodou budem niečo hovoriť po anglicky a niečo mi vypadne nejaké slovo, tak sa to aspoň naučím. A podľa mňa je to úplne super štýl učenia. A zároveň možno aj vy sa niečo naučíte, takže asi tak. OK, a prichádza koniec videa, iba by som chcela povedať, nezlaknite sa, že tam robím úvod, proste som bola v tom, že to bude začiatok videa, no bohužiaľ, ako som hovorila aj na začiatku. Trošku sa mi to dokášalo, ja proste nedokážem točiť video, tak to myslím, že rozprávať o nejakej téme a zároveň aj hrať hru. Zistíte to podľa toho, keď to budete kúkať, pretože tam som sa nedostala ani k jednej téme. OK, sme v 8 minúte nahrávania a ja konečne začínam video, pretože pokaždé, keď som skapala, som úplne sa zakúktala a nevedela rozprávať. Takže budem sa inšpirovať Davíkom, kebyže nepoznáte Davíka, tak nie je to Davy God, je to normálny Davík, točí na YouTube tiež a má tento typ kontentu tiež. Proste iba hra Skywarsy, rozpráva vo videu, nechápem, prečo mi tá hra začala zrazu sekať, extrémne lagy, pritom komp mám dobrý. Akože, hej, môže prestať mikrolagy, akože, hej, haló, môže prestať tá hra sekať? Čau. A mne to extrémne seká, však ma zabije, keď mne to seká. Ísť do keľu s tými tvojimi. Ja mám extrémne mikrolagy. Jak mám točiť video, keď mám mikrolagy? Poď sem. Idiot, fakt, týpek. Bye, have a great time. No, dobré. Vidíš to? Mne to proste sekne. A ja neviem prečo. Buď to seka všetkým, alebo iba mne. Alebo neviem. Strašne neprvné, jak to seka. Iďte do ryti všetci, čo ma furt musíte zabíjať. Kamo, a to som legit bola úplná hit. Mne to seká, ja to vyhrám, kamo. No. A o čom sa vlastne dneska budeme rozprávať? Budeme sa rozprávať vlastne o mojej tvorbe. Takže tak. A celkovo vlastne, čo chcem robiť za tvorbu. Bum bum. Je mi úplne jedno. Easy. GG. Prečo mi to tak seká? Chápeš, ja tú hru doteraz neviem vyhrať. Ale keď mi to začne sekať, vyhrám. A neviem ani, kde som skončila, takže... Ale nevadí, túto hru sem dám proste. Je to proste seklo. Ja neviem, ja tú hru musím vypnúť a zapnúť. To tak ber... To mi nehovorí, že to tak ber grafiku. A ja sa to budem dubovať, to video. Ale tú hru tam proste dám. A to kašlem. Točí 12 minút, podľa mňa do tých 12 minút to stačilo. A dodabujem to proste. Iba tú jednu hru budete počuť. Tam tú jednu. To podľa mňa stačí, že tak. Aspoň viete, ako to je, keď proste točím video. Takže teraz to vidíte, počujete ma stále. Jak to proste je. Že tak? No. OK. Ak ste došli sem, tak nezapomeňte odber, like a zvonček. A uvidíme sa pri ďalšom videu. A ja to idem strieľať. Čaute.